ešte jednu ukáž. Dobre, som lepší. Nemám aj tiež na mňa. Hej, ja viem, ale poviem tam. Je pešo. A šiltovka podpísaná. Urob kopačku. Ale dávaj pozor. Posledná list. Všetko, krak. A toho dáš dole, podľa teba, toho. Daj ho dole. Ja to nevidel. A klakne aj Slován, klakne Trnava a klakne aj Prešov a Žilina. A Bystrica? A Bystrica nie, tam lebo som dal celé papiere a mi dali peniaze. A tam pôjdem. Dám im černáka. A musím ho spasiť. Všetky podám som vás. Psychiatrii. Nechodím to, nechodím do tej, sa volá Play, mikrolik, LKDčky. Tu ležíš? Neležím, ja som ho na psychiatrii som ležal. Zapadol si, keď ma príde auto, on zastrieľa policajt, tak zomrel. Napíšem knihu na rozlučku. Goril, ne? Negorila, Mišo Fuga. Chodím zapalovať. Ja nemám, nekúrim. Ešte sme sa nedostali. To je jedno, Maček, ale stratil som mobil. Čiže ja som vyšiel z domu, naňala to tam, Jojka. Dones ten mobil. Nemám. Kto ťa naháňal? Toto, matka, sestra, vieš, bo som tam bola to. Jojka, vyjdem, stavetko, čo bol všetko. Osedem, chodím svičiť. Čo som zapal, píšem tam, to píči, matku, píči. To je jazero. Jazero. Bad boys do piči. Vychádzku mám do osu, povedal, lebo to nesú kuklači. Zapatovo nejde. Ja zapaloval som si domov na psychiatrii, bo nervy som mal. Jeden. Iba krúti hlavou. Ja som žížen, no ja pijem kávu. Nie. Máte, a kedy, o ktorej je po súte, nie? S Trenčinom, nie? Ja neviem. Lebo má číslo, mám bazal stoličky, ja zbijem to jednou tam, Usara. Do doláru som. Čo ti urobil? Ja povedal, že som dala palenku humenu a nič som mi ukradol.